Odpustenie neodpustiteľného. Rebecca a Michael boli manželmi 12 rokov. Ich príbeh lásky bol obdivovaný priateľmi a závidený cudzincami. Spolu si vybudovali pohodlný život, plný spoločných snov, 2 krásnych detí a nespočetných šťastných spomienok. Napriek tomu sa pod povrchom začali objavovať praskliny. Rebecca, cítiac sa nedocenená a osamelá kvôli Michaelovým dlhým pracovným hodinám, našla útechu v spoločnosti starého priateľa Alexa. To, čo začalo ako nevinné rozhovory, sa postupne prehlbilo do emocionálneho vzťahu a nakoniec Rebecca prekročila hranicu, o ktorej si nikdy nemyslela, že ju prekročí. Výčitky ju sužovali, ale pomer pokračoval až do jedného večera, keď Michael našiel správu na Rebeccinom telefóne, ktorá mu zničila svet. Keď Rebecca konfrontoval, Michaelova tvár bola maskou zrady a bolesti. Ako si nám to mohla urobiť? Našej rodine, spýtal sa. Hlas sa mu triasol od zmesi hnevu a bolesti. Rebecca, so slzami stekajúcimi po tvári, všetko priznala. Je mi to tak ľúto, Michael. Nikdy som to nechcela. Cítila som sa tak osamelá a urobila som strašnú chybu. Nasledujúce dni boli plné ticha, prerušované len nevyhnutnými rozhovormi o deťoch a domácich povinnostiach. Michael spal v hosťovskej izbe a vzdialenosť medzi nimi sa zdala neprekonateľná. Priatelia a rodina ponúkali svoju podporu, ale pár vedel, že len oni sami môžu rozhodnúť o budúcnosti svojho manželstva. Jedného večera, po tom, čo dali deti spať, Michael požiadal Rebeccu, aby si sadla. Musíme sa porozprávať, povedal unaveným hlasom. Rebecca prikývla, srdce jej búchalo. Desila sa tohto rozhovoru, obávajúc sa, že skončí tým, že Michael požiada o rozvod. Veľa som premýšľal, začal Michael. To, čo si urobila, ma hlboko zranilo, viac než dokážem vyjadriť. Ale tiež som si uvedomil, že som v našom manželstve nebol prítomný tak, ako som mal byť. Nemôžem ospravedlniť, čo si urobila, ale chápem, ako sme sa sem dostali. Rebecca sa oči naplnili slzami. Každý deň som to ľutovala, Michael. Milujem ťa a chcem to napraviť. Ak nájdeš v srdci odpustenie, sľubujem, že urobím všetko preto, aby sme obnovili dôveru. Michael si vzdychol a pozrel sa na svoje ruky. Nebude to ľahké. Dôvera bola narušená a bude to trvať čas, aby sa zahojila. Ale tiež ťa milujem, Rebecca. A pre našu rodinu a život, ktorý sme spolu vybudovali, som ochotný skúsiť to. Vyhľadali manželské poradenstvo, kde sa naučili komunikovať otvorenejšie a úprimnejšie. Prostredníctvom bolestivých, no potrebných rozhovorov začali rozumieť pocitom a perspektívam toho druhého. Bol to pomalý proces, plný prekážok a momentov pochybností, ale postupne sa začali znovu spájať. Rebecca prerušila všetky kontakty s Alexom a zamerala sa na obnovu svojho vzťahu s Michaelom. Svoj záväzok preukázala svojimi činmi, nielen slovami, a Michael jej začal opäť dôverovať. Začali spolu znovu randiť, nachádzali radosť v malých momentoch a znovu objavovali lásku, ktorá ich spojila. O rok neskôr stáli silnejší ako pár, ich puto prehlbené skúškami, ktorými prešli. Naučili sa, že odpustenie nie je jediný akt, ale cesta, a že skutočná láska môže pretrvať aj tie najhlbšie rany, keď sú obe strany odhodlané k uzdraveniu a rastu.